Priatelia, ja keď som sa dnes dozvedel, že Šutaj Eštok, predseda Tragického hlasu a ešte stále Ficov minister vnútra, dostal súdom nariadené sa ospravedlniť Čurilovcom a zaplatiť im aj odškodné, tak naozaj som sa tešil na to, čo tento človek nám predvedie a nesklamal, pretože dnes natočil ako reakciu videjko, nepostavil sa pred kamery, pred novinárov, pred verejnosť, na to nemá odvahu. Natočil videjko, kde hrdinsky vyhlásil, ako on sa nenechá zastrašiť a neustúpi. Ja sa pýtam, zastrašiť kým? Čím? To je zastrašovanie, že právoplatne rozhodol o ňom sudca? A toto je presne tá smerácko-hlasacká banda, ktorá jednoducho, keď súd rozhodne tak, ako sa im nepáči, tak začnú kydať, špiniť, spochybňovať možno poštvu Kočnerových sudcov, aby kolegu šikanovali a jednoducho sa tvária, akí sú oni čistí, nedokážu vyvodiť zodpovednosť a pretláčajú to svojim fanúšikom ako nejaké vraj zastrašovanie. Však to je nasmiech. A darmo mi tu teraz budú kadejakí smeráci hlasáci vypisovať, že Magušin robí zo seba somára. No nerobí. Z vás robia títo vaši politici somárov, pretože ešte stále im to niekto zožerie, vážený. Však toto je úplne nasmiech. Ale ľudia už toho majú plné zuby. Píšu im to na chodníky a nepomôžu nejaké takéto fejkové hrdinské videá Šutaja Eštoka, nepomôžu Ficové silácké reči. Proste vidia, kam títo ľudia bez štipky hanby vedú túto krajinu. A ja si myslím, že v najbližších voľbách im bude vystavený veľmi tvrdý účet, pôjdu, ako Fico hovorí, do psej matere a ešte budú niesť zodpovednosť za všetko, čo napáchali. Vrátane Šutaja Eštoka a jeho poskokov, aj keď tento pán s celým svojím hlasom mi príde už čoraz viac len smiešny a keby to neškodilo republike, tak by som sa už naozaj iba zabával.